My ľudia, žijúci v tejto krajine, trpíme pocitom elementárnej nespravodlivosti. Máme pocit, že bohatí a mocní môžu všetko a my voči ním nezmôžeme vôbec nič. Máme pocit, že pravidlá, ktorými sa my musíme riadiť, pre nich neplatia. Aj tento stav je výsledkom súčasnej politiky. Politiky, ktorá je plná hádok a obviňovania. Politiky, ktorá prináša častokrát iba čiastkové alebo nedomyslené riešenia, ktoré v konečnom dôsledku prinášajú viac škody ako úžitku. Cítim sa byť súčasťou novej generácie politikov, ktorí prinesú politiku založenú na poctivej diskusii, spolupráci a vzájomnej dôvere. Politiku, ktorá prinesie dôkladne premyslené zmeny, ktoré posunú našu krajinu vpred a riešenia, ktoré budú fungovať nielen pre mocných, ale pre nás všetkých. Volám sa Branislav Vančo a túžba pomáhať a zmeniť to, čo nefunguje, ma pred viac ako 4 rokmi prinútila, aby som začal pracovať na reforme justície. Podstatou tejto reformy je koncept, ktorý sme nazvali Služba spravodlivosti. Jej hlavným cieľom je priniesť ľuďom spravodlivosť, a to v primeranom čase a spôsobom, ktorý zabezpečí jej vymožiteľnosť. Pre splnenie tohto cieľa je nevyhnutné, aby služba spravodlivosti bola dostupná, predvídateľná a zrozumiteľná všetkým. Aby sa každý človek vďaka nej vedel domôcť svojho práva a ochrániť sa pred akoukoľvek neprávosťou.